Toto je Nášup. Podcast Školy umeleckého priemyslu v Košiciach, v ktorom nazrieme do sveta umenia a tém, ktoré zaujímajú nielen našich študentov. Dobrý deň, vítame vás pri dnešnom podcaste. Ja som Hana Sorokačová, tu je vedľa mňa Lenka Solešová a dneska sme si tu pozvali pani učiteľku Zuzanu Samčíkovú, ktorá nám porozpráva o autorskom práve. Na úvod by sme ďakujem sa vás... Ďakujem za pozvanie. Aj my ďakujeme, že ste prišli a na úvod máme prvú otázku, že čo by mali vedieť žiaci základných škôl a stredných škôl o autorskom práve? Dobrá otázka, že už na základných školách by sa naozaj malo začať venovať pozornosť autorskému právu, pretože taká všeobecná povedomia na Slovensku asi vyplýva z toho, že veď sme na škole, autorské právo sa nemusí dodržiavať, pretože na nekomerčné použitie môžete si sťahovať obrázky, aké chcete. Tým pádom sa už na základnej škole v podstate dovoluje deckám, a nielen dovoluje, ale sami nemusia mať to povedomie ani tú úctu k tomu, že si treba obrázky naozaj preverovať a zisťovať, či nie sú chránené autorským právom. To znamená, že mali by sa začať hneď rovno učiť o tom, že autorské právo je na to, že aj keď každý z nás, kto vytvorí vlastnú tvorivou činnosťou, že dôležité je vedieť, čo sú vôbec diela. To by mali vedieť už na základnej škole. Že ak vytvorím niečo vlastnou tvorivou činnosťou, obrázok, sochu, akékoľvek umenie, vedecké dielo alebo literárne dielo, takže je to moje autorské právo mi vlastne dáva taký nástroj na to, aby som mohla povedať, že tu na to môže byť zverejnené a teda dávať súhlas na použitie iným ľuďom. No a to keby v zásade každý dodržiaval, tak by sme, teda vy by ste to už na strednej škole mali oveľa ľahšie. No. Tak? Áno. Už asi aj vy ste mali z praxe skúsenosti, že vám použili diela? Mali. Toto je ten problém. Neskoro sa s tým začína, takže určite na základnej škole. A vedieť, čo je to dielo a to, že potrebujeme súhlas od autora. Kto je autor? Autor je každá fyzická osoba, ktorá vytvorí vlastnou tvorivou činnosťou dielo. Čiže to asi povieme, čo je dielo. Áno. Dielo, dielo je, by malo spĺňať také tri atribúty a to je, že malo by byť z oblasti literárnej, umeleckej a vedeckej. Určite by malo byť teda vytvorené tou vlastnou tvorivou činnosťou, čo som povedala, a vnímateľné zmyslami. Ešte to je dôležité, že vlastne okamih vzniku daného diela je práve to, že už je vnímateľné zmyslami. Čiže stačí si len zapískať pesničku a už ju vlastne, už nám vzniklo naše autorské právo a nie je obmedzená u autora ani veková hranica, iba tá fyzická osoba. A to už je tiež na polemiku, či sú fyzické osoby aj umelá inteligencie alebo nie zatiaľ. Ale určite nás čakajú výzvy. Tak ako bola výzva kedysi autorské právo a u nás sme museli naozaj upravovať náš zákon podľa európskeho, aj tak ešte stále už v autorskom zákone to už chce mať nastavené tie ďalšie nové výzvy, ktoré tu na digitalizácia spôsobuje a nie to, že ešte ten vyšší vývoj. Ďalšia otázka. Najčastejšie chyby autorské práva, ako by sme sa mali vyvarovať? No to je práve, čo sme už teraz začali. Otvorili tú otázku, že si sťahujeme obrázky, fotky z internetu, potom ich vlastne používame na vlastné, síce nekomerčné, ale ak si ideme použiť vlastne na našich sieťach obrázok niekoho iného, tak to už je prvé porušenie, hoci nepotrebujeme nejaké finančné odhodnotenie. A zatiaľ sa vám to presne stalo zatiaľ na Slovensku, čiže vy ste boli asi k tým deckám, ktoré si stiahli vaše obrázky, slušné. Nechceli ste od nich ani korunu. Ne. A to je práve to, že ak by sa to stalo v Nemecku, tak
Nemec si už určite by im prišlo domov a rodičia by museli zaplatiť aspoň nejakú tisícku, alebo by museli začať riešiť to, že ak bolo bez súhlasu použité dielo, znamená, že došlo k škode toho autora a na západe, obzvlášť Nemecko si naozaj potrpí na tom, aby bolo dodržiavané autorské právo veľmi silne. A ak, asi kým práve toto aj oni robili, zo začiatku bolo strašne veľa pokút ohľadom autorského práva a bolo jedno, či presne, či sa sťažovali a vyhovárali, že nepoznáme zákon a podobne, lebo neznalosť zákona neospravedlňuje. To znamená, že keď tie pokuty tam išli, tak sa veľmi rýchlo naučili Nemci, že dodržiavanie autorského zákona je veľmi veľká priorita pri použití. A otázka bola, že ten ďalší chybí ešte. Čiže používame, potom stiahujeme filmy, to tiež je to isté. Ak si myslíme, že stiahujeme iba na vlastné použitie, tak si povieme, však veď to je len pre mňa, ale ak nezistíme a nevieme o tom, či náhodou nestiahujeme z takých stránok, kde používajú váš počítač. Čo znamená, že ste nielen užívateľom, ale už ste sprostredkovateľom, tak aj to vám môže zase priniesť tak silné, také veľké porušenie autorských práv, že tiež už je to na pokuty a nie je to jednoduché. A ďalšou vecou je, že práve tá chyba je aj to, že si musíme uvedomovať už len ten etický princíp, že používame dielo niekoho cudzieho, že to je proste chyba. Creative Commons sa používajú na voľné šírenie diel autorov. Prečo sú tak málo používané na Slovensku? Tak Creative Commons v podstate asi zase kvôli nevedomosti. Klasicky si by som povedala. Lebo ide o značky, ktoré už síce začali používať aj na stránkach naše ministerstvo školstva, ale keďže o tom ešte nedali vedieť ani len učiteľom, že niečo také existuje, tak to potom nemá kto učiť. A keď to nemá kto učiť, tak potom sa tie decka to nemajú ako dozvedieť v podstate. Čo znamená, že to asi bude jeden taký z tých kľúčových problémov na Slovensku. A samozdelávaním by ste teda mali prísť na to ako autori, že ak chcete naozaj dať tú voľnú licenciu ostatným s tým, že ale chcete ponúknuť licenciu na to, že ako sme sa napríklad dnes na hodine hovorili si, že chceme použiť, že odfotíte fotku, ktorá bude farebná a vy budete chcieť, že dáte to voľne, aby ste si získali lepšie meno svoje do obehu a budete, teda dovolíte ľuďom, aby používali vašu fotografiu, ale s tým, že aj tak by ste nechceli, aby vám ju upravovali, tak by ste použili tie značky Creative Commons, kde by bolo, že chcete, aby použili rovnako a teda presne vaše dielo a nie už len čierno-biele alebo s nejakými orezmi a úpravami. Čo znamená, že by ste im tam to vlastne naznačili značkami, ale to by ste vedeli vy, lebo ste sa to naučili na strednej škole. Ale presne o tom to je ten problém, že ako dostať do povedomia je asi jedine škola. Tu zase zlyháva. Ako sa vyhnúť tomu, aby nás kopírovali? Tak to je dobrá otázka. V zásade pravdou je, že čo sa týka autorské právo je na to, aby bola ochrana zabezpečená autora, ibaže zase asi čo zlyhávame je zase to, aby to tí ostatní vedeli o autorskom práve, čiže najväčšia ochrana bude zase len to, aby čím viac ľudí vedelo o tom, na čo to autorské právo je a že to nie je niečo, čo má brzdiť kultúru, ale práve, že má tú kultúru pomáhať autorom, aby naozaj šírili svoje dielo na základe toho, ako oni sami chcú. A nie vždycky to je o peniazoch, že je to o tom, aby boli tie etické princípy dodržiavané. Stačí len napísať alebo dať teda zdroj, od koho ten obrázok prevezmeme. To by nám úplne stačilo. Však. A ďalšou vecou je, samozrejme, vy ako fotografi viete dávať vodoznaky, čo už teraz v tejto dobe síce vodoznaky sa vo Photoshope gumujú. Čo znamená, že ideme ďalej a ak vám na informatike a ďalšie digitálne IKT zručnosti budú mali by podľa mňa byť asi na škole takto tiež učené, ako si chrániť svoje diela práve vkladaním šifrovaných podpisov, ktoré sa už nedajú len tak ľahko vymazať, keď to nebudú vedieť. Čiže to by vás mohli učiť, to by som bola rada. Na koho sa treba obrátiť, keď niekto poruší autorské právo? Mhm.
Tak keď to zistíme, prvé, čo vás napadne, je určite utekať ku advokátovi, do advokátskej kancelárie, ideálne k takej, ktorá má zaručené, že jej jedným z úlohov je aj duševné vlastníctvo, lebo nie každý úplne sa venuje duševnému vlastníctvu, ale v každom väčšom meste sú aj na duševné vlastníctvo nejakí advokáti. Čiže určite v takomto prípade je to právnik, ale na Slovensku máme aj organizácie, ktoré pomáhajú autorom ešte predtým, než vznikne takýto problém. Je ideálnejšie porozmýšľať nad tým, či nevstúpiť do dobrovoľnej organizácie Lita, napríklad, alebo Slowgram, alebo niektoré iné kolektívne správy, kde sú vlastne tiež organizácie, kde už majú právnikov, a stať sa členom niekedy môže byť výhodné pre autora. Ak vie, že bude potrebovať komunikovať so zahraničím alebo práve si nevie urobiť zmluvu, tak keď je člen, tak mu vlastne Lita pomáha, alebo teda nebudem len jednu vyzdvihovať, alebo niektorá z organizácií na Slovensku, ktoré máme, tak pomáha vlastne so svojím členským tímom právnikov práve spravovať tieto veci. Na web stránke sa dajú veľmi ľahko nahrať formuláre, aj keď nie ste členom a chcete napríklad len urobiť kultúrnu akciu nejakú, tak tiež to nahlásite jednej z našich organizácií, ktorá sa týmto správa, pričom naozaj stačí len na webovej stránke si nájsť jednu z nich. Sú tam formuláre na kultúrnu akciu a tam napríklad nahlásite, že budete púšťať hudbu, alebo že ide o divadelné predstavenie a potrebujete použiť scenár niekoho. A tie veci za vás vlastne, oni vám pomáhajú vyriešiť, sprostredkovať súhlas na to, aby ste napríklad mohli použiť scenár niekoho alebo hudbu a podobné veci. Čiže to je tiež dobre vedieť. Ako sa na autorskom práve zarába? Áno, to je dobrá tiež otázka. Veľmi pekne ste to nastavili. Takže zarába teda vieme tak, že využijeme práve tú časť autorského práva, ktorá sa zaoberá tým, že sa vypracovávajú licencie alebo licenčné zmluvy, ktoré sú v zásade tiež dohoda. Momentálne to na Slovensku funguje tak, že vy nejaké zmluvy dostanete, ktoré majú väčšinou urobené vydavateľstva alebo väčšie podniky, ktoré potrebujú s autormi nejak ísť do spolupráce. Tie zmluvy sú robené nejakými právnikmi, ktorí opíšu CTRL-C a dajú CTRL-V zo zákona, lebo to môžu, lebo zákon nie je chránený autorským právom. Ale v zásade sú veľmi všeobecné tie formulácie, ktoré tam sú, a potom vy, keď s nimi idete ako autor podpísať zmluvu, tak niekedy sa vám stane, že sami sebe si viete urobiť, nastaviť zlú licenčnú zmluvu, že podpíšete, že ani vy sami nebudete môcť používať na propagáciu samého seba dané fotky napríklad, hej, čo by ste si mohli znalosť licenčných zmluv a vôbec o tom, ako ju dobre podpísať, je pre autora tiež veľmi, veľmi dôležitá. A jednou z tej časti licenčnej zmluvy je samozrejme, že aká bude odmena. To je práve to, kde by ste sa dohodli a vedeli si vlastne predávať svoje diela. Teda jedno je predaj diela hmotného a druhá je práve tá vec predávať licencie na použitie vašich fotiek, nie len ako keď fotku predáte ako plagáty, ale mohli by ste ich predávať na použitie do kníh, do časopisov alebo niekde v digitálnom priestore, čiže viete udeľovať rôzne licencie na rôzne použitie. Ale to je práve o tom, že nemôžeme používať iba všeobecné zákonné definície do tých zmluv, ale robiť ich naozaj na mieru. Takže ďalšia úloha, ktorú sa musíte naučiť. Mm-hmm. Takže autorské právo je celé o tom, že by človek mal to vedieť od základnej školy a že by proste aj tí učitelia, že by vedeli o tom, nielen my žiaci. Áno, široké povedomie. Takže ďakujeme vám za také shrnutie autorského práva, že sme sa dozvedeli viacej o ňom. Majte sa, všetkých pozdravujem. Autorov aj neautorov. Dovidenia. Počúvali ste Nášu, podcast študentov Školy umeleckého priemyslu v Košiciach. Nájdete nás na www.subke.sk a na sociálnych sieťach.